všichni se nám zavděčí. Veríme, budete mať panické krčmy po jednom pive za jedna bol. Dámy a páni, Veľký Krtíš. Vítame zástupcov mesta Veľký Krtíš, ktorý je centrum uholného baníctva na juhu Slovenska. Baníčské tradície to udržuje baníčský sektorina, ktorý má pomenovanie po rovnomernom tiežešte činnom banskom závode. Želáme im, aby sa ťažba mohla aspoň na terajšej úrovni udržať čo najdlhšie. Vítajte z Krtíša! Darbo! Vyhne! Starobilá, banícka, železiarska a kúpeľná obec, ktorej banícke tradície udržuje banícky spolok Eisenbach, ktorého členovia sa aktívne zapájajú aj do sprístupňovania portálov štôlní vo Vyhnianskej doline. Vítajte, priatelia z Vidiek. Zdar Boh! Zdar Boh! Zdar Boh! Zdar Boh! Nemám. Takže vítame aj zástupcov mesta Pukanec. Nemajú tabuľku, sme veľmi radi, srdečne vás vítame. Tiež bolo niekedy jedno zo 7 stredoslovenských banských miest.